Mne sa práve veľmi často stáva, že v mojom texte sa objaví niečo nečakané, čo som si nevšimla, že som tam sama do ňoho dostala. A dokonca často sa to pre mňa stáva až takou tvorivou metódou, že vlastne píšem v nejakom stave, povedzme, zmeneného vedomia, kedy vlastne ustupuje nejaká racionalita a nechávam vlastne písať akoby inštinktom. A funguje to, niekedy to akoby vyjde, že vlastne niekedy ten výsledok je skvelý a veľmi sa z toho teším, ale veľakrát sa vlastne z toho nevedomia dostane niečo, povedzme, čo nie je literárne kvalitné. A vtedy vlastne to treba len škrtnúť, ale tiež je to akoby súčasť toho literárneho procesu. To si akoby vážim na tom písaní, že je to pre mňa takou metódou rozšírenia nejakej osobnej identity a nejakého akoby až zániku toho seba, ktoré je vlastne niečím ohraničené, nejakými predsudkami alebo nejakými takýmito akoby rámcami, že čo vlastne ja dokážem urobiť a do čoho sa dokážem vcítiť.